plno. Hej, Veru, vládne si. Páči, kvůli sa nám dáte zábavy. Tak je, však, poďme po dievčatá. Poďme, človek na poslední povyklad. Neviem, ale... Čo? Čo by som spal? Boli sme na zetýrke, ideme zábavu vychystať. Druhej rade. A my sme sa v zlom nerozišli. Aha, Gjožovi. A to on je likav čas. Chcem pozrieť, potom príde. Dobre. Ja som išiel na vojnu, myslel som sa brát.